David Kolmán, Žezníček Miroslav a Ivan Horáček. Ďakujeme. Chlapi, pravo v bok a do rozcvičovne pripraviť sa na to, keď sa dozviete Vyslovitku a Beatku, aby spolupracovali pri odovzdávaní cien. Na 4. mieste skončilo štartovné číslo 42 Miroslav Žezníček, Centrum Stenaviškov. Gratulujeme Mirkovi. Blahoželáme, cenu odovzdáva aj zastupkyňa firmy Promil Slovakia, Beatka Hrabovská. Ináč aktívna klientka v našom fitness centre, z čoho ja mám samozrejme radosť. Na 3. mieste skončil so štartovným číslom 30 Petr Telecký. A nádielku od firmy Promilový Bidžo a od firmy Aminostar odozdáva Chalúbka. Blahoželáme. No a teraz ideme na 2. miesto, ktoré samozrejme vždycky je také, že keď už povieme, vieme prvé a tak ďalej, takže ja som sa rozhodol, že nám ho nepomám. Ivan si to zaslúži! Je to tak, ale na 2. mieste skončí štartovné číslo 67 Ivan Horáček, Fitness Centrum Hožice. Ja blahoželám Ivanovi, skladám poklonu pred jeho úspechmi, pred jeho výsledkami, ktoré dosahuje v tomto veku, ale gratulujeme aj víťazovi, Davidovi Kolmánovi, sportovníku polície Holešov. Blahoželáme. Opäť sa nám Vítka Chalúbku rozložili a pozdvihli vaše, počkaj, Vítek, tyhle z tej Hrabovskej basom ti škoricu. Tam ho medzi tých riadnych chlapov dajte. Výborne, zatleskame kategórii 90 kg. Blahoželáme. Blahoželáme. Ďakujem. Ďakujem, Vítku. Beatka, môžete si sadkať. Zabávajte sa. Ďalej, čo ešte? A chlapi, pouza na pomaňku. Když to tak milý člověk, když se setkáme, tak on mi říká, ty boží je povíjatko, mě se to moc líbí. Děkuji ti za to všechno. Děkuji, krásně moderuj. Ďakujem. Niekedy si prídem k sebe zacvičiť do Prahy, do tvojho fitness centra. Počul som, že je nové a krásne, takže prídeme pre inšpiráciu, keď budeme raz bohatí, aj vďaka tomu, že budeme predávať výrobky firmy Promilový Bidžo, Aminostar, ale aj ďalších tých, ktorí nám pomáhajú k tomu, že jednak dávame našim klientom to, čo potrebujú. Takže máme vyhlásenú kategóriu do 90 kg.